Vítajte v Košiciach na Žarského ulici. Poďte na niečo sa pozrieme. Moje meno je Emil Krchňavý, som slovenský reprezentant v Európskom šampionáte na prírodných okruhoch IRRC v triede Superbike. A dnes som bol pozvaný, aby som si na vlastnej koži vyskúšal, aké je to jazdiť na elektrickej motorke, najsilnejšom a najnovšom modeli Staš. Poďme sa teda spolu pozrieť, čo hovorí výrobca o tomto novom modeli Staš. Maximálna rýchlosť 120 km za hodinu. Maximálny výkon 15 kW. Kategória vozidla L3E A1, to znamená vodický preukaz od 16 rokov na skupinu A1, alebo možno šoferovať, jazdiť. Motorka sa nešoferuje, ale jazdí na vodický preukaz skupiny B s praxou 2 roky. Dojazd 100 až 140 km, respektíve 180 km podľa normovaných testov pri rýchlosti 45 km za hodinu. No ja som strašne zvedavý, čo to dokáže v praxi. Zrýchlenie z 0 na 50 km za hodinu 3,2 sekundy. Kapacita baterky 97 Ah a váha 155 kg. Spája v sebe praktickosť, obratnosť, komfort a inovácie. Tak sa nám ukáž. Máme za sebou dnes nejakých 100 km v pekelnom teple, v meste, mimo mesta. A sám som prekvapený, čo poviem. Mňa to bavilo. Výrobca hovoril, že vydrží 100 až 140 km. Po 100 km máme ešte 20% baterky a že by som to nejak úplne šetril, to by som ani nepovedal. A voziť sa na tom každopádne dá. Motorka je šikovná, agilná, v meste, paráda. Sú celkom prekvapivé pohľady ľudí, ako nechápu, jak to, že nič nepočujú, len zrazu vidia, že ten Staš odpáli z križovatky vždycky prvý. A 15 kW výkon, ktorý udáva výrobca, je veľmi ťažko posúdiť, ale motorečka je na mestskú premávku vyslovene živá. A dá sa bez problémov s týmto pohybovať v rámci predpisov, aj mimo rámec predpisov. Takže po tejto stránke som milo prekvapený. Čo sa týka nejakých jazdných vlastností,
Nehrá sa to na žiadny športový stroj, samozrejme je to vozítko určené predovšetkým do mesta. V meste podvozok bezproblémovo zvláda naše košické cesty, takisto aj mimo mesto. Boli sme za mesto pojazdiť nejaké zátačky, nejaké kopce, zvládanie stúpaní, zvládanie nejakých manévrov absolútne bezproblémovo. Kotúčová brzda vpredu, kotúčová brzda vzadu. Bacha, brzda je na ľavú ruku, tam není spojka a pedál nehľadaj. Párkrát som sa zmýlil samozrejme, lebo sila zvyku je sila zvyku. Dostatočne účinné predná, zadná, kotúče, hydraulika, tak ako to má byť. Rekuperácia ma prekvapila na tejto motorke, je neskutočne účinná, niekedy miestami je to až rušivé. Privítal by som, keby výrobca trošku zapracoval na nastavení rekuperácie, ale nijak to mestskú premávku neobmedzuje a ako som už spomínal, nechce sa to hrať na športovú motorku a nemôžeme od toho čakať nejaké extra výkony. Všetky ovládacie prvky sú na tom mieste, na ktorom by ste ho hľadali. Kill switch, ktorý samozrejme nevypne motor, ale zabráni motorke v rozjazde. Prepínač palivových map, to je choroba z povolania. Výkonových map, jednička, eko, dvojka, normál, trojka, nejaký šport. Strašne sa mi páči toto tlačítko R. Tá motorka má normálne, že spiatočku. Stlačíš, pridáš a cúvaš. Keď sa chceš za jazdy aj trošku pohrať, máš tu k dispozícii milión nastavení, od trakčnej kontroly, cez brzdový systém, cez možnosť spárovania s mobilným telefónom. Staša si vieš spárovať s takouto krásnou aplikáciou, kde ti napíše dojazd, napíše ti svoju históriu, kilometre, dokážeš si ju odomknúť, zamknúť, informácie o baterke, máš tu nejaké štatistiky, keby ťa to zaujímalo. A keď dojazdíš, tu ju napichneš, pretože baterku bohužiaľ vybrať nemôžeš, takže vždy hľadaj parkovanie s možnosťou prístupu na 220. Nádherná vychytávka je tu na tento kufrík. Dostaneš tam čiapku, rukavice, veci, peniaze, nejaké kľúče a keby si išiel ďaleko, mestí sa ti tam aj nabíjačka. Nemyslím si, že to plnohodnotne nahradí klasickú motorku so spaľovacím motorom, ale je to fakt sranda, zaujímavá alternatíva vozenie sa do mesta. Viem si predstaviť na dochádzanie do práce, dochádzanie do školy, takúto dennú mobilitu v meste. Skončíš v práci, stihneš na tom vybehnúť ešte niekde na kúpalisko. Som prekvapený. Model Staš, ako aj všetky ostatné modely, ktoré má V-Moto v ponuke, si môžeš bezplatne vyskúšať aj ty. Stačí navštíviť Antik v Košiciach na Čarského ulici, kde sa ti budú venovať. A všetky ostatné informácie o týchto elektrických motorkách sa dozvieš na www.vmotosoko.sk.